Modul Podstatné mená interaktívneho šlabikára je najrozsiahlejší modul, obsahuje 580 interaktívnych kariet, ktoré sú rozdelené pomocou abecedného rozraďovača. Všetky karty tohto modulu majú ilustračný obrázok a text. Prvá hláska každého slova je červená. Aj keď tento modul je určený na rozširovanie slovnej zásoby, dá sa použiť na rôzne ďalšie vzdelávacie ciele, ako je napríklad nácvik písania slov, triedenie slov a podobne. Predtým, ako sa pustíte do práce s týmto modulom, zoznámte sa prosím s konceptom bezchybného učenia a s použitím posilňovacieho náramku počas lekcie. Pre účely tohto videa som si vybral karty, ktoré začínajú na C. Fáza učenia môže prebiehať štandardným spôsobom, a to znamená, že necháte žiaka, aby si ťahal jednotlivé karty a prikladal na čítačku. Suketa. Fáza testovania môže vyzerať tak, že ukážete žiakovi kartu a spýtate sa ho, čo to je. Žiak vám odpovie a svoju odpoveď si potvrdí na čítačke. Cesta. Ďalší spôsob, ako realizovať fázu testovania, je vypnúť zvuk aj text, nechať žiaka postupne ťahať karty a prikladať na čítačku. Teraz sa môžete spýtať, čo vidíš na obrázku, alebo čo to je? Potom, ako žiak odpovie, môžete zapnúť lekciu na nácvik písania, a to vpravo hore. Ceruska. C. Ďalší spôsob, ako môžete realizovať fázu testovania, ale aj fázu učenia, je ten, že spojíte interaktívne karty s digitálnou lekciou. Ja som si vytvoril vlastnú lekciu, ktorá obsahuje tieto slová. Klikám na profil žiaka, vlastné a zdieľané lekcie, vyberiem si lekciu C a spustím si ju ako základnú lekciu. Žiak kliká na cukor a zároveň vyberá interaktívnu kartu s rovnakým názvom a obrázkom. Prvá možná variácia, ktorú môžete urobiť, je to, že skryjete text pod obrázkami. Toto dosiahnete tak, že si otvoríte nastavenie učenia a vypnete text. Takže potom lekcia bude vyzerať takto. Citrón. Teraz pracujeme v režime, keď tablet reprodukuje zvuk a na základe toho zvuku má žiak určiť správnu kartu. Obrázky v tejto lekcii však chýbajú. Suketa. Cukor. Modul Podstatné mená môžete kombinovať so všetkými tromi režimami interaktívneho šlabikára. Klikám na zobraziť a vyhláskovať. Čon. Č. L. N. Táto stupnica slúži na nastavenie rýchlosti hláskovania. Pokiaľ je hláskovanie dostatočne pomalé, niektorí žiaci majú tendenciu po tablete hlásky opakovať. Klikám na vytvoriť lekciu. V tomto momente program vytvorí analyticko-syntetickú lekciu pre slovo cesta. Ako som v úvode spomínal, rozsah tohto modulu umožňuje nadizajnovať aj rôzne ďalšie aktivity s kartami. Jedna z nich je napríklad identifikácia potravín. Cesnak, cukríky, ceruska. Ďalšou aktivitou s kartami môže byť napríklad triedenie podľa prvého písmena v slove. Cesta. V tomto prípade triedime karty, ktoré začínajú hláskami B a C. Bager. Cesnak. Baterka. Ďalšou možnosťou využitia kariet v module Podstatné mená je napísanie diktátu. To znamená, že otočíte si karty naopak, vypnite text aj obrázok, priložte kartu k čítačke. Bager.
a vyzvite žiaka, aby napísal slovo, ktoré počul. Potom ako ho napíše, kartu otočíte a žiak si overí vlastne správnosť svojej odpovede. Aby ste získali lepší obraz o tom, aké slová tento modul obsahuje, pozrite si prosím jeho textový popis, ktorý nájdete v časti webináre a videa, ktorý obsahuje zoznam všetkých slov a takisto náhľady všetkých obrázkov, ktoré sú v module Podstatné mená použité. Modul Podstatné mená, takisto ako všetky ostatné moduly interaktívneho šlabikára, môžete používať v čisto digitálnom prostredí na zariadeniach ako sú tablet, interaktívna tabuľa alebo počítač. Kliknite na profil žiaka, kliknite na obrázkovú časť, kliknite na filter objektov a zoraďte objekty podľa modulov. Kliknite na V a tento modul má v programe názov Veľký interaktívny šlabikár a toto sú obrázky, ktoré v ňom môžete nájsť, zoradené podľa abecedy. Položte prst na riadok a počkajte, kým zmení farbu na modrú. Potom vyberajte ďalšie objekty, ktoré chcete, aby sa v lekcii vyskytovali. Kliknite na ikonu vpravo hore a nazvite lekciu. Ak pracujete s viacerými žiakmi, doporučujem použiť krstné meno žiaka a triedu, ktorú navštevuje. Všetky takto vytvorené lekcie nájdete v kruhu Vlastné a zdieľané lekcie. Každú takto vytvorenú lekciu môžete spustiť vo forme základnej lekcie alebo univerzálnej lekcie.